Dnes vám predstavíme realizáciu takej tradičnej kuchyne, ktorá ale môže vyzerať naozaj nadčasovo a veľmi moderne vďaka kvalitným materiálom a premysleným detailom. Čo sa týka materiálov, ide o lakované dvierka bielej matnej farby. Dvierka vynikajú najmä tým, že sú frézované a práve tento trend sa hodí aj do moderných domácností a nielen rustikálnych ako kedysi. Čo je v tejto kuchyni naozaj neprehliadnutelné, je nerezový dres v medenej farbe. Je to tohtoročná novinka na trhu a skombinovať sa dá s batériou či dávkovačom saponátu v rovnakej farbe. Táto kuchyňa od špičkového výrobcu obsahuje len kvalitné kovania a vnútorné vybavenie. A keďže detaily dotvárajú celok, v kuchyni nechýbajú čierne úchyty lamované medenou farbou, čierny retrodigestor a americká chladnička taktiež v čiernej farbe, aby ladila so zvyšnými spotrebičmi. Samozrejmosťou je LED podsvietenie zapustené zo spodu skrinky. Hlavnou hviezdou celej kuchyne je technický kameň zblízka pripomínajúci hviezdnu oblohu. Tento materiál nám okrem fantastických vlastností a luxusného dizajnu ponúka aj možnosť montáže kuchynského drezu pod pracovnú dosku. Neviem ako vy, ale my sme sa do tejto kuchyne naozaj zamilovali. Zákazníkom prajeme veľa krásnych chvíľ prežitých v novej domácnosti.